že vás dnes môžem privítať na krste debutového CD kapely Triamera. Myslím si, že na začiatok by bolo dobre povedali niečo viac. Takže Triamera je to poľčianska kapela, ktorá vznikla v roku 2007 a pravidelne vystupujú napríklad na takých akciách, ako sú to Poľčianske vody. Takisto ste ich mohli vidieť aj na Ripfeste, alebo robili predskokanom takým menám, ako je David Kollár, Metropolis či Desmond. A dnes tu krstia svoje debutové CD s názvom Zo všetkých strán, ktoré nahrávali na jeseň tohto roka s Tomášom Kmeťom a Sančezom v štúdiu Exponent. Dobrý večer, my sme kapela Triamera, dnes tu krstíme svoje CD. Toto je skladba Vdýchnime do seba. A kto má ruky, tak hore s nimi, ideme sa baviť. Nebezpečný svet, jej ústa chutia ako je, liečí a zabíja, bez nej to niečom ja. Pomáva výchuť pocitu, zádne skrytá do výchu. Povedz sa nedá, ona odpoveď, či to vlastne chceš. Kapela Gladiátor, Mikolatky! Dobrý večer, čaute, ahoj, ahoj. Tak sme veľmi radi, že chalani z Triamery nás oslovili, aby sme boli ich krstnými otcami práve ich prvého ešte horúceho CDčka. Chalan to výborne šlape, vidím, že to fakt majú zmáknuté koncertne, že to je fakt našlapané. S chalami sa poznáme aj dlhšie, neviem, myslím, že sme na Ripfeste boli dvakrát spolu, čo je v Riprianoch a určite sa stretneme aj budúci rok. Neviem, či ste boli, ale chalani to predvedli fakt dobrý výkon a verím, že aj to CDčko je určite výborné, takže chcel by som mu zaželať, aby sa dobre predávalo a aby sa proste dostalo medzi ľudí, to je akým spôsobom, či už internetom alebo hoci ako len, aby sa tá hudba dostala k ľuďom, aby
poznali pesničky a aby proste šlapali tie koncerty tak, ako šlapali tento dnes večer. Takže držíme palce CD-čku zo všetkých strán a ideme krstu, dobre? Všetko dobre?